Konštatujem, že Národná rada Slovenskej republiky nevyslovila nedôveru Vy ste povedali, že ste 4 roky nevideli pána Bašternáka. Prečo ste nám nepovedali, že každý deň chodíte do tej istej budovy? Materskej školy. Nerozumiem. Vaše deti chodia do spoločnej materskej školy a vy sa tam stretávate. Viete čo, neviem, aký ľudí... Ne, nestretli sme sa. Povedal som, že som 4 roky nevidel a to je pravda. Vy sa tam stretávate aj s jeho manželkou. A keď som povedal, že ešte raz sa k tomu vrátim, dobre? Keď som povedal, že som ho 4 roky nevidel, tak tým myslím, že som ho 4 roky nevidel. A taká situácia nie je iná, ani žiadna iná nebude. 4 roky som ho nevidel. A čo ste nevedeli, že to je on? Vy neviete, ako vyzerá? Ja som ho nevidel, pani redaktorka. Povedal som, že sme sa 4 roky nestretli, to znamená, že sa 4 roky nestretli. A vy nepoznáte jeho alebo jeho pani manželku? Pani redaktorka, ešte raz sa vám k tomu poviem. Nestretli sme sa 4 roky a tým tá moja odpoveď končí. Ale prečo tajíte takúto banálnu vec? Ale ja netajím žiadnu banálnu vec, len vám hovorím, že toto, čo vám hovorím, je pravda. 4 roky sme sa nevideli a týmto celé skončí. Práve ste mi to oznámili. Vy ste fakt nevedeli, že chodia vaše deti do jednej škôlky, do ktorej chodia asi 10 alebo 15 detí? Viete čo, akože, prepáčte, o rodinných veciach sa tu nebudeme baviť. Koniec, bodka, ďakujem. Poďte pracovné veci, ktoré súvisia s výkonom mojej činnosti. Ale toto je pracovná vec, lebo vy ste povedali, že povedal som, že som ho 4 roky nevideli. nevidel a 4 roky som ho nevidel. A jeho manželku? Pani redaktorka, nebudem vám na takéto nezmyselné otázky, ktoré nesúvisia s výkonom mojej funkcie, odpovedať. Súvisia s vašim vzťahom s pánom Bašternákom. Súvisia s tým, že sme sa nevideli 4 roky. Ale to teda nevedeli predtým, že on tam má dieťa tiež? Prosím? Či ste to... Nevedel, pani redaktorka, naozaj, prepáčte, ale naozaj nerobím lustráciu, ja som nie Eštebák Gakovi. Kto je tu Eštebáciu? Nerobím lustráciu proste ľudí, ktorí chodia do školky, kde chodí môj syn, prepáčte, to naozaj... Pán minister, kto je tu Eštebák? Čo si to overujeme dovolujete vaše na novinárov toto povedať, že Eštebáci? My len overujeme vaše verejné vyjadrenia. Presne Vy ste to tak. povedali na tlačovke, Prineste mi na dôkazy, briefingu. urobte, ja som povedal, že sme sa nevideli a tým to myslím vážne, lebo sme sa nevideli. A vy už pol roka nerobíte nič iné, či sme sa nevideli. Čiže vy neviete, ako on alebo jeho manželka vyzerajú. Vy nepoznáte ich dieťa. Dobre, ešte raz vám to poviem. Pani redaktorka, 4 roky sme sa nevideli. Vybavené. Ak máte iný názor, napíšte si, a tak si píšete, čo chcete. Vrátane vás, pán Korda. Sú nejaké ďalšie otázky? Výborne. Nevideli sme sa, pani redaktorka. Čiže vy neviete, ako vyzerá. Nevideli sme sa, ešte raz vám to hovorím. Nevideli sme sa. Jeho manželku, jeho dieťa. Jeho dieťa si by som nespoznal, to naozaj poznal sa. Ani manželku? To je dosť možné, že by som spoznal. Čiže vy, keď ste ju pozdravili, vy ste nevedeli, že zdravíte pani Bašternákovú. Pani redaktorka, s pánom Bašternákom som sa nevidel 4 roky a nepozdravili sme sa. Vybavené. Teraz prebehla taká zvláštna tlačovka s pánom ministrom vnútra, Kaliňákom, kde si sa opýtala stále na tú jednu a istú vec. O čo ide teda, povedz mi? Pán minister vnútra vlastne niekoľkokrát počas tejto kauzy Ladislava Bašternáka verejne povedal, že pána Bašternáka 4 roky nevidel, že sa s ním nestretol. Na nás sa obrátili nejakí ľudia, ktorí nám dali informáciu, že pán minister a pán Bašternák vlastne pravidelne navštevujú rovnakú budovu. Je to materská škola, kde obaja vozia svoje deti. My sme sa tieto informácie snažili overiť. Zistili sme, že je to tak, že ich deti naozaj navštevujú toto miesto, že tam obaja pravidelne chodia a snažili sme sa vlastne konfrontovať pána ministra s tým, či hovoril pravdu, keď tvrdil, že pána Bašternáka nevidel. Pán minister tvrdí, že to, že tie deti tam chodia, sa dozvedel od nás. Teda Bašternákové. Bašternák, áno, že chodia spolu do tej triedy a škôlky, že sa dozvedel od nás. S tým, že my preukazateľne vieme, že pán minister sa tam s rodinou Bašternákovcov stretol. Čo je normálne? Je možné, že ich nespoznal a že v podstate zdravil neznámych ľudí, že nevedel, že sú to oni. To už nie je našou úlohou, ako keby preukazovať, či poznal, nepoznal.